Ahojte, zdravím vás z môjho obľúbeného miesta zo štúdia Imballet Class, kde sa vždy veľmi rada vraciam, keď mi to moje školské povinnosti z konzervatória dovolia. Chcela som poďakovať všetkým darcom za každé euro, milé slová a vašu podporu. Verím, že druhý milník spolu zvládneme a budem môcť vycestovať v septembri do medzinárodnej školy v Belgicku. Ďakujem veľmi pekne a ahojte. Krásny víkend vám želám.